Za túto následnú pasivitu máte jednoznačne červenú kartu a nášmu mestu, nášmu okresu a potenciálne uškodia aj zdraviu našich obyvateľov. Sa pýtam, že kde v tomto príbehu, kde v tomto bode je stratený primátor mesta Martin, keď ide o zdravie Martinčanov. Že reálne ja sa neviem odosobniť od toho, že pán Danko, že vy ste jednoducho varení, pečení na snemoch, vianočných posedeniach a iných seansách hlavnej vládnej strany, najsilnejšej vládnej strany. Ďalej ja som napočítal od prijatia tohto uznesenia minimálne 3 medializované návštevy ministra zdravotníctva v meste Martin. A do tohto príde odpoveď, že vedenie mesta aktívne rokovalo s zástupcami ministerstva zdravotníctva zatiaľ bez akejkoľvek odozvy. Že mňa veľmi mrzí naozaj vaša pasivita, pán Danko, v tomto smere. Jednak vy viete o tomto probléme od pani Hriňovej, od pani doktorky Hriňovej už od minulého roka, za čo vám určite prináleží žltá karta za tú prvotnú pasivitu, ale od toho bodu, ako sme sa tomu venovali aj v zastupiteľstve, odkedy prešlo asi 4 roka, mali ste možnosť vyvolať rokovania s nejakým výsledkom, mali sme tu ministra zdravotníctva v meste Martin, mali sme tu vyhlásenia aj ostatných dotknutých miest a organizácií a my tu máme, že sme zatiaľ bez odozvy. Ja tomu absolútne nerozumiem v takejto vážnej veci, ktorá má vstúpiť do platnosti už o pár týždňov. Že ak som povedal, že za tú prvotnú pasivitu máte odo mňa žltú kartu, tak za túto následnú pasivitu máte jednoznačne červenú kartu a opakujem, veľmi ma tá pasivita mrzí, lebo boli možnosti, ako sme mohli v tejto veci jednať, zrovnať buď systémovú nápravu, alebo aspoň nejaký dočasný odklad tohto opatrenia, ktoré úplne preukázateľne a aj podľa argumentov pani Hriňovej, ktoré tu zazneli, uškodia nášmu mestu, nášmu okresu a potenciálne uškodia aj zdraviu našich obyvateľov.